Veľkokapacitné knihárske linky vyprodukujú denne veľké množstvo kníh, brožúr a časopisov. Výrobný proces zabezpečuje odborný personál, knihári. Klasické remeselné zručnosti knihárov tu však príliš nevyužijú. Ich práca sa sústreďuje predovšetkým na obsluhu, nastavovanie a údržbu automatizovaných výrobných liniek. Každý druh tlačoviny vyžaduje určitú technológiu väzby, ktorá sa riadi použitým druhom papiera, nákladom i predpokladaným časom používania tlačoviny. Najmä pri časopisoch sa používa systém jednoduchej väzby, ako je napríklad väzba lepením. Taký technologický komplex dokáže vyprodukovať až 5500 výtlačkov za hodinu. Pracovné postupy knihárov pri väzbe kníh a časopisov majú jedno spoločné. Zostavovanie zložiek a ich náklad do spracovateľskej linky. To vyžaduje presnosť a precíznosť, aby nedošlo k zámene jednotlivých zložiek a tým tak k znehodnoteniu značného množstva materiálu. Okrem týchto osobnostných vlastností je potrebné, aby mal knihár dobrú schopnosť rozlišovať farby, farebné odtiene, nerovnosti povrchu a tvary predmetov. Dôležité je praktické myslenie, ktoré uplatní hlavne pri organizácii práce. Pre tlačoviny s menším počtom strán sa hodí väzba, ktorá používa zošívanie svorkami, ktoré knihársky stroj vysekáva z oceľového drôtu. Linky s touto technológiou zahŕňajú nielen znášanie a šitie periodika, ale aj orezávanie časopisu v jedinom komplexe. Už na prvý pohľad je zrejmé, že práve tento druh väzby je najrýchlejší. Spracovateľská linka je kratšia. Ale kvalita tohto spoja je výrazne obmedzená a hodí sa len pre tenké zložky listov. Knihári priemyselnej výroby obsluhujú a nastavujú aj celý rad ďalších strojov, ako napríklad rezacie, skladacie, pripevňovacie a viazacie stroje. Aj na veľkokapacitnej linke môžeme nájsť klasickú šitú knižnú väzbu. Technológie šitia a zvolené pracovné postupy tu sú však iné ako v malej remeselníckej dielni. Väčšina pracovnej náplne obsluhujúceho personálu opäť spočíva v riadení a kontrole systému celého automatizovaného komplexu. Knihári tu musia mať aj určité technické znalosti, pretože súčasťou ich pracovnej náplne je aj čistenie, ošetrovanie, údržba, ale aj drobné opravy technických zariadení. Najvhodnejšou prípravou na túto pracovnú pozíciu je stredné odborné vzdelanie s výučným listom v odbore knihár, priemyselná výroba. Aj keď hlavným poslaním knihárov je vytváranie nových knižných väzieb, do knihárskej remeselníckej prevádzkárne zákazníci často prinášajú aj staršie, často poškodené výtlačky, s ktorými sa z rôznych dôvodov jednoducho nechcú rozlúčiť a žiadajú ich renováciu. Rekonštrukcia takýchto kníh však už vyžaduje remeselnú zručnosť knihára. Sami iste viete, že táto knihárska dielňa a práca knihára nemá nič spoločné s priemyselnou výrobou. Tu knihár uplatní praktické a tvorivé myslenie, predstavivosť, ale aj určité výtvarné nadanie a fantáziu. Požiadavky na vzdelanie sú tu preto iné. Najvhodnejšie je stredné odborné vzdelanie v odbore knihár, ručná výroba. Po získaní výučného listu je možné pokračovať v nadstavbovom štúdiu s maturitou. Tento odbor je vhodný pre mužov aj ženy. Práca knihára nepatrí k fyzicky náročným. Sú však určité zdravotné obmedzenia, ktoré vylučujú výkon tejto profesie. Sú to hlavne ťažké ochorenia pohybového systému, znemožňujúce záťaž chrbtice a trupu, ochorenia horných končatín, znemožňujúce jemnú motoriku a záchvatové a kolapsové stavy. Na druhej strane je to povolanie vhodné napríklad pre ľudí so sluchovým postihnutím. Vhodnosť tohto povolania je však vždy potrebné konzultovať s lekárom. Skutočný majster medzi knihármi sa vraj spozná podľa vyhotovenia klasickej šitej väzby.
Touto technikou knihár vkladá opravené zložky do rekonštruovanej knihy. Zložky spája reznou niťou tak, aby zapadli do podoby pôvodného výtlačku. Šitie predstavuje jeden z najnáročnejších úkonov v profesii knihára. Okrem manuálnej zručnosti, táto činnosť vyžaduje predovšetkým trpezlivosť a precíznosť vo vykonaní každého detailu. Škála činností knihára v takejto knihárskej dielni je veľmi rozmanitá. Ručnú prácu vyžaduje aj výroba ozdobných škatúľ a dosiek kníh s rôznou povrchovou úpravou. Knihár by si mal vedieť prácu dobre zorganizovať a rozvrhnúť jednotlivé pracovné činnosti tak, aby zbytočne nestrácal čas. Značný podiel pracovného času totiž zaberie príprava materiálu a jeho narezanie na požadované rozmery. Takisto musia počítať s určitým časom na zasunutie lepidla medzi jednotlivými fázami prác. Kompletne zošitý zväzok rekonštruovanej kuchárskej knihy zatiaľ knihár pripravuje na finalizáciu. Ešte predtým, než bude kniha vybavená doskami, treba prešité zložky vrátane predsádky dobre natrieť lepidlo. To zväzok stmelí do kompaktného celku. Aby sa zabezpečila prestupnosť lepidla, je potrebné natreté zviazané zložky na určitý čas ešte zaťažiť. Teraz knihár môže uskutočniť tlač nápisu na chrbát dosiek budúcej knihy. A tak sa na chvíľu musí stať aj tlačiarom. Takisto ako pri tomto remesle si knihár zostavuje nápisy z litier do raznice, ktorú vložia do raziaceho stroja. Pomocou zlatiacej fólie ich potom môže vytlačiť na chrbát knihy alebo na jej dosky. Potom už zostáva len kompletizácia celého diela. Po poslednom úkone jej rekonštrukcie, teda pevnom pripojení dosiek, môže obnovená kniha v plnej kráse opäť zdobiť domácu knižnicu. Povolanie knihára je profesia vhodná pre manuálne zručných a výtvarne nadaných mužov aj ženy. Svoje uplatnenie nájdu v tlačiarniach, vo väčších aj menších nakladateľstvách a vydavateľstvách. V neposlednom rade je to profesia vhodná aj na samostatné podnikanie na základe živnostenského listu.